pripravené na štart tohto stretnutia Česko-Veľká Británia. Máme odštartované. A ešte raz. Domáca otvorená si pýta gól, mohla sa ho dočkať už po tom teči Ondřeja Kašeho. Teraz opäť ďalšia príležitosť pre Červenku. Červenka ešte do rážky a gól! Sedlák otvára skóre. Česko vedie 1-0. Ale výborne. Našťastie to nikoho netrafilo. A hráme ďalej. Kudas. Krejčíkovi sa otvoril priestor. Krejčík! Ale podívejte sa, aké Radko Kudas to rýchle přehrá. Výborná práce Ondřeje Kašeho. Karlíny popri Mantinelli a tu je Rub, ale už dopredu môže ísť. Červenka má tam aj Sedláka. Sedlák! 3-0! Znova 3 nahrávky. Áno, tak tomu bolo v roku 2022. Hokejku okay, Bruslík. Není sa čemu diviť, že nás rozhodčí doručil. Tak je Kričlov faulovaný a Krk má púl. Krk a Bričina má gól! V situácii podcenil Lukáš dostal. Podívejte sa na to. Zaklek je úplne... Pred niekoľkými minútami, teraz sa o to budú snažiť domáci. Baček, Červenka, vypravený Stránsky, pekne to vymysleli časí, Kaše! Kde to šlo a to se strašne špatne reaguje, tak se podívejte, jak to krásne na sebe navazovalo. A Auto Arena skanduje postojačky, pretože český výber si pripisuje ďalšie víťazstvo na turnaji, povinné. Poláva Veľkú Britániu 4-1.